Čau, vítam ťa pri novom videu a dneska je to úplne nová hra, volá sa to Bonus 6. Je to platená hra a je to hra o tom, že máš tu opičky a poisuješ ich na to, aby ti ničili balóny. Jednoduché, áno. Dobre a taktiež. Takže, nie som v tejto hre úplne ako na endgame. Proste som level 17 možno. Teraz ani neviem. Ale rýchlo pochopíte túto hru. Ja sa vám budem snažiť zatiaľ vysvetliť, kým túto moje opičky budú túto popovať balóny. Ajaj. Tak. Ok, to máme. Takže táto hra je o tom, že máte tu balóny, ktoré musíte ničiť, popovať alebo búchať. Hej, aby to bolo lepšie vysvetlené. No praskať, áno, praskať. To je to správne slovo a máme tu rôzne opičky, s ktorými ich môžeme zastaviť tie balóny a my tu práve máme túto prvú a to je Dark Monkey. A Crossbow Master je asi na ňu oni ho zdražili? Možno to najdrahšie, to bolo najlacnejšie. OK, to ma trochu zaskočilo, ale nie, Google Mastera nie, ale dajme si tu snajpera. Ten by mal byť, toto je na kvečku. Tak dajme si tu ešte jednu takúto Dark Monkey. A snajper, to je proste snajper, hej. A našim cieľom bude na každej mape dokončiť easy, potom normal, alebo nie, medium je to, teraz už neviem presne, a potom hard. Potom by to malo byť ešte niečo ťažšie, kde máme jeden život a ideme až do kola 100. To som si chcel tiež skúsiť. Hej, lebo akože to by bolo dobré. Tak, poďme sa teraz zamerať na nášho tu snajpera. Ako vidíte, dostáva docela pekné popy, ale keď dáme sharpné shoty, to znamená, neviem ako by som vám to vysvetlila, napríklad vidíte, máte tu toto bude akože ten balónik a ono sa to takto prejde na všetky strany. Keď to dáme ešte s rýchlou streľbou, tak to bude paráda. Nice, bravo, bol som na level 17. Teraz bol level 18, škoda, že nebola nová opička. Máme sharpshootera. Sharpshooter je typek, čo strieľa ostro. S ním sa nechceš dostať do boju. Hej? To je taká rada. Lebo on má perfektnú košu. Môžeme sa aj na ňo pozrieť. Toto je on. Toto. OK, stihol som to. Dáme väčšie bomby. OK, dáme teraz heavy bomby. Nášho snajpera. Dáme k nemu ďalšieho typka. K nemu dáme Night Vision a Full Metal. Hej, bude pomaly strieľať, ale dáme ho na Strong. A Kemo nie, netreba. Shrapnel. Ide nám to tu dobre. Poďme kúpiť tie cluster bomby, lebo to proste... Keď neviete, ako fungujú cluster bomby, no tak takto to strelí to a takto to všade pôjde ďalšia bomba, ktorá sa rozdelí. Ja si tu začnem pripravovať takúto armádu stack shooterov.
Sú to proste, je to opička, čo strieľa na všetky strany šípky. Hej. Áno, ja viem, je to šokujúce, je to stále opica. A do stredu, ako takého... Nice. Dávam si asi Supermanky. Do stredu by som dal potom tu Supermanky. Ona je veľmi veľká. Nezmestí sa tam. Ok, dáme to na hotshoty. Mi kanón sa tam nezmestí. Dám tam toto. Upgradím si long range. A dám tam fast shooting. To je to, na čo som sa pripravoval. Ok, prvá mapa hotovo. Nedá sa na upgrade, ok. To je všetko. Nie, to je free play, to som nechcel, Nejaký achievement. A teraz si dáme in the loop. Takže, toto je... Ideme robiť úplne to isté, ale to je všetko to isté ideme robiť. Teraz by som začal trochu inak. Tuto by som pojesol od jedného tech shootera, tuto druhého a pustím to. Lebo keď tady tu pôjdu balóny, tak to bude dobré. Tak, našetríme si ešte aj na štvrtý. Nevidím cez toto. Štvrtý. Teraz upgrady. Nebojte sa, že by nám prešli, oni ešte prejdú zadiaľ to. Kvôli tomu som to dal tam. Hej, lebo pozrite. Faster shooting. Mortex. Faster shooting. Mortex. A teraz faster shooting. Mortex. Už sme na kole 8. Čož je dobré, ale s našim setupom to vôbec nie je dobré. My nemáme ešte túto bombera, nemáme ich vôbec ani vyupgradeovaných, takže tu pôjde bomber a toho dajme na strong. A dávajme tu... Teraz to ideme každého upgradenúť na even Mortex. Aby to proste bolo dobré. Teraz toľko... Oni klince predsa strieľajú. Dáme really big bombs alebo recursive cluster. Alebo ideme strednú radu. Som asi išiel si tu dať aj strednú radu. Tuto by som to aj presne dal. A dáme k tomu bigger bomby. Tak, musíme si počkať. Tak, čo máme tu za upgrade? Áno, tech spray. Tu by som chcel dať tech sprayer a tuto ho tiež a tuto by som chcel dať toto. No, je to zatiaľ upgrade. Máme toto už máme. Čakaj, tuto ešte nemám ani tohoto. Čo máme tuto? Moab Mower. To je dobrý upgrade, to vám takto poviem, lebo Moab to je ten modrý balón a on akože na ňo to je strašne dobré. Dáme to teraz všade túto even faster text, sa to volá? Even faster shooting a teraz túto text sprayer a
túto text sprayer, tuto pôjdu hotshoty. Prosím, nie. Som zabudol na detekciu kejmu balónov. Tak ty choď takto na kejmu, pokiaľ budeš vedieť. A dáme si tu týchto. No, bereme druida. Hotshoty. A ešte tu dáme hotshoty. Tak. Teraz tu už dáme iba crossbow a máme to docela dobré. OK. Tak spomínam si tuto našli na toho Moera, lebo je to Moer. Máme to. Teraz tu dáme Quincyho, lebo je to náš chadina. Škoda, že som ho nepoužil skorej. Quincy je dobrý, lebo vidí kejmo balóny a má docela dobrú. A tak ešte teraz nevidím. No neviem, v ktorom leveli. OK. To je jedno, dáme si tu snajpera. Nie, to je tento. Môžeme si tu dať aj Gulgunnera. Jasné. To preč. Tu je. Na Z-ku. Počkať, tak. Ty budeš tuto. Overdrive. OK, škoda, že nemáme peniaze. Keď, budem si musieť šetriť. Lebo akože Overdrive, ten je strašne dobrý. Ja možno aj predám týchto tu dvoch. Iba aby som ho mal. Nice. To je proste strašne rýchle. Pozrite. Jasné. Mám to. Takže podľa mňa sme dali dobrú prácu na dneska. Na zajtra tu máme pripravený Middle of the Road a Tinkertown. Podľa mňa na dneska je to, môže to byť všetko. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Podľa mňa dneska to bolo dobré, dali sme 2 mapy. Uvidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čau.